Vítam vás u dnešného videa na kanáli Top zaujímavosti sveta. Ešte skôr než sa pustíme do videa, vás poprosím o odber. Určite mi to pomôže pri ďalšej tvorbe. Tak ja vás už nebudem ďalej napínať a rovno sa do toho pustíme. Černobyl má bohatú históriu zo stredoveku a od 16. storočia má silný židovský vplyv. Černobyl bol silne zasiahnutý druhou svetovou vojnou a pod vplyvom Sovietskeho zväzu sa stal miestom na opravu lodí na rieke Pripjať. Kvôli nízkej populácii a ľahkému prístupu k vode bol zvolený ministerstvom energetiky Sovietskeho zväzu na výstavbu elektrárne 20 km od mesta Černobyl. Výstavba jadrovej elektrárne v Černobyle začala v roku 1970. Súčasne sa v blízkosti mesta postavilo satelitné mesto Pripjať a po spustení nového reaktora v roku 1977 bolo mesto Černobyl osídlené 14 000 obyvateľmi. Svojimi dopravnými spojmi, autobusmi, vlakmi a dokonca aj loďami sa stalo regionálnym centrom s veľkými výhliadkami. Plány Sovietov týkajúce sa elektrárne v Černobyle boli rozsiahle. Mala sa stať najväčšou jadrovou elektrárňou na svete s 12 reaktormi, každý s výkonom 1000 MW. Boli tam 4 reaktory a ďalšie 2 boli vo výstavbe, keď sa zmenil osud celej zóny. Černobylská katastrofa. A čo sa vlastne stalo? Nehoda jadrovej elektrárny v Černobyle sa udiala 26. apríla 1986. Bola to najväčšia katastrofa jadrovej energetike v histórii ľudstva. Výbuch nastal vo 4. bloku elektrárne v Černobyle, ktorá sa nachádzala iba 120 km od hlavného mesta Ukrajiny Kyjev a blízko hraníc s Bieloruskom. Elektráreň v Černobyle bola v tom čase jednou z najväčších na svete. Slúžila ako súčasť strategického vojenského programu pre sovietsku armádu. Skutočná explózia vznikla ako dôsledok náhodného zlyhania viacerých faktorov. Okrem skutočnosti, že reaktor nemal aktualizovaný bezpečnostný systém, mal nízku úroveň automatizácie. Počas osudovej noci 26. apríla sa uskutočnil experiment, ktorý mal testovať interciálny rozsah turbogenerátora, znižovanie výstupného výkonu na takmer zastavenie jadrovej reťazovej reakcie. Nasledované prudkým zvýšením výstupného výkonu prevádzkovateľmi spolu so zastavením ochladzovania vody do jadra reaktora viedlo k prehratiu paliva a k zničeniu jadra reaktora. V čase 1:24 miestneho času 40 až 60 sekúnd po začiatku experimentu sa uskutočnili 2 veľké výbuchy. Podľa niektorých vyšetrovateľov nehody vytiahnutím všetkých regulačných tyčí z aktívnej zóny reaktora spolu s rastúcou výkonnostnou kapacitou reaktora nebolo možné výbuchu zabrániť. Bolo zaznamenané, že bezpečnostné systémy boli v čase počiatočnej explózie vypnuté alebo dokonca mimo prevádzky a kombinácia radioaktívnej pary a vodíka vytlačila 1200-tonový kryt reaktora a zničila strechu. Po niekoľkých sekundách nastala druhá explózia. Podľa niekoľkých nezávislých štúdií, zatiaľ čo prvá explózia bola normálna, chemická, druhá explózia so spálením rýchlych neutrónov mala charakteristiky jadrového výbuchu s dávkou 0,3 kiloton. Podľa svedkov prvá explózia bola nasledovaná červenou žiarou a druhá explózia mala svetlo-modrú žiaru, po ktorej sa nad reaktorom vytvoril oblak v tvare hríbu. Jadrová katastrofa bola len náhodou. Reaktor mal totiž prejsť experimentom, ktorý mala vykonávať iná smena špeciálne vyškolená na takúto prácu. Experiment bol však kvôli nadchádzajúcim majovým slavnostiam a elektrine, ktorá bola potrebná na splnenie výrobného plánu, odložený o 9 hodín. Toto oneskorenie zaznamenalo, že experiment museli vykonávať iní zamestnanci, než tí, ktorí ho pripravili. Nočná smena uskutočňujúca experiment zahrňala menej skúsených operátorov. Černobylský radioaktívny oblak cestuje po celom svete. Radioaktívny prach sa začal šíriť zo zničeného horiaceho 4. reaktora v elektrárne Černobyl a kontaminoval tak životné prostredie blízko i ďaleko. Prvým krokom pri likvidácii jadrovej havárie v Černobyle bolo zahasenie horiacej reakčnej sály a strechy centrálnej strojovne. Prvým účastníkom havárie bola špeciálna hasičská jednotka spolu s hasičmi z nedalekého mesta Černobyl a mesta Pripjať, ktorí požiar uhasili do 3 hodín po explózii. Napriek tomu v srdci reaktora stále horela zmes hmot obsahujúcich jadrové palivo. Hasiči, ktorí pracovali pri nehode, nepoznali príčinu požiaru a práve preto len liali vodu na zničený reaktor.
To zhoršilo situáciu a nasledovalo niekoľko menších výbuchov spolu s ťažkou radioaktívnou kontamináciou. Aby sa zabránilo ďalšiemu šíreniu radioaktivity do životného prostredia, bol reaktor naplnený 5000 tón bóru, dolomitu, piesku, hliny a olovnatých zlúčenín vrhaných z helikoptér lietajúcich nad reaktoroch v dňoch bezprostredne po nehode. Tieto voľné materiály uhasili horiaci grafit a absorbovali radioaktívne aerosoly. 2 týždne po poruche sa sovietske úrady rozhodli uzavrieť celý havarovaný blok elektrárne do špeciálneho sarkofágu. Betónové tela s vlastným chladiacim systémom. Výbuch v Černobyle vyniesol radioaktívne látky do výšky 1,5 km. V tejto výške zavial vietor od juhovýchodu radioaktívny oblak až do Škandinávie. Oblak preletel nad Škandináviou a potom sa znovu vrátil na Ukrajinu. V priebehu dňa nehody sa smer vetra zmenil na západ. Druhý kontaminovaný oblak takto letel cez Poľsko, do Československa a ďalej do Rakúska. Tam sa odrazil od Alp a odletel späť do Poľska. Dnes už vieme, že nie sú miesta na svete, kde by neboli prítomné radioaktívne mraky z Černobylu. Znečistené mraky lietali po celom svete. Najviac postihnuté územia boli Ukrajina a Bielorusko, ktoré sa rozhodli navždy evakuovať časti svojej krajiny kvôli kontaminácii životného prostredia. V čase kontaminácie zohrával veľkú úlohu aj radioaktívny jód. Tento prvok má krátky polčas rozpadu a relatívne krátko po nehode sa prirodzene rozkladá na neškodné látky. Dnes sa radioaktívne znečistenie skladá najmä z látok ako je strocium a cézium, ktoré majú 30-ročný dezintegračný polčas rozpadu. Tieto látky naďalej znečisťovali okolité prostredie po celé 10 ročia. Izotopy plutónia a americium budú prítomné na príslušnom území pravdepodobne niekoľko tisíc rokov, avšak majú zanedbateľný radiačný vplyv na ľudské telo. Vyšetrovanie katastrofy v Černobyle bolo oficiálne uzavreté, takže pracovníci elektrárne nedodržali potrebné bezpečnostné predpisy. Paradoxne sa celý černobylský proces konal v Černobylskom kultúrnom dome, ktorý bol pôvodne synagógou. Udalosti v jadrovej elektrárni boli len začiatkom, ktorý prepísal nielen bezpečnostné pravidlá jadrovej energie, ale aj celú históriu ľudstva. Počet obetí černobylskej katastrofy sa rôzni. Samozrejme priamymi obeťami boli najmä pracovníci elektrárne ako aj hasiči, ktorí dostali smrteľné dávky radiácie. V prvých 3 dňoch bolo 299 hospitalizovaných pacientov s jasnými príznakmi rôznych foriem ochorení spôsobenými ožiarením. Všetci boli poslaní na liečbu do špecializovanej nemocnice v Moskve číslo 6. Oficiálne je 28 priamych obetí černobylskej nehody. Väčšina priamych obetí je pochovaná na cintoríne Mytino v Moskve. Každé telo je utesnené v betónových rakvách kvôli ich vysokému ožareniu. Katastrofa v Černobyle ovplyvnila približne 600 000 ľudí. Oficiálne dokumenty rozdeľujú obete radiácie do niekoľkých kategórií. Napríklad najväčšia skupina pozostáva z 200 až 240 000 likvidátorov, záchranárov, vojakov, ktorí vykonávali dekontaminačnú prácu, hasičov a policajtov. Okrem toho existuje skupina približne 116 000 obyvateľov znečistených oblastí v blízkosti Černobyla. Ďalších 220 000 ľudí bolo evakuovaných neskôr zo znečistených území Bieloruska, Ukrajiny a Ruska. Napriek tomu asi 5 miliónov ľudí v súčasnosti žije v znečistených oblastiach. Mesto duchov. Pripjať bola kedysi modelovým mestom sovietskej vlády. Mesto bolo postavené v roku 1970 pre pracovníkov jadrovej elektrárne a ich rodiny. Priemerný vek obyvateľov bol v čase nehody 25 rokov. Pripjať mala všetok luxus moderného mesta, železničnú stanicu, prístav, nemocnicu, doktora a aj zábavný park. V deň černobylskej havárie štátni predstavitelia neinformovali 50 000 obyvateľov o hrozbe radioaktívneho znečistenia ovzdušia. Ani im neposkytli jodové pilulky, ktoré by im pomohli proti účinkom ožiarenia. Nehoda elektrárne spôsobila, že úroveň žiarenia prekročila bežné hodnoty až o 1000-násobok. Evakuácia mesta Pripjať sa uskutočnila deň po nehode. Popoludní 27. apríla 1986. Vlakom, loďou a predovšetkým autobusmi. Obyvatelia mohli so sebou vziať len nevyhnutné veci, pretože očakávali návrat do 3 dní. Tieto mylné informácie boli rozšírené preto, aby sa predišlo panike a zabránilo tomu, aby si ľudia so sebou brali príliš veľa batožiny. Neskôr sa orgány rozhodli, že mesto musí zostať prázdne navždy.
Počas evakuácie brali najskôr len ženy a deti, avšak aj tak v tejto časti Sovietskeho zväzu bol nedostatok autobusov. Autobusy museli prichádzať z iných častí krajín, aby evakuovali všetkých 50 000 obyvateľov mesta Pripjať. Rad na autobusy bol dlhý 20 km, čo znamená, že keď prvý autobus opustil Pripjať, posledný autobus nemohol ani len z diaľky vidieť komíny elektrárne. Za menej ako 3 hodiny bolo mesto prázdne a zostane už prázdne navždy. Po evakuovaní mesta Pripjať začala evakuácia ďalších dedín vzdialenosti 30 km od reaktora a trvala až do začiatku mája. Dekontaminačné práce boli vykonávané v 1840 osadách, avšak Černobylská uzavretá zóna nebola vytvorená až do roku 1994, keď boli premiestnení do nových bytov v regiónoch Kyjev a Žitomír obyvatelia posledných dedín v západnej časti. Počas evakuácie nemali ľudia z mesta Pripjať dovolené vziať so sebou domáce zvieratá ani hovädzí dobytok. Vzhľadom na skutočnosť, že tieto zvieratá mohli mať kožu kontaminovanú radioaktívnym prachom. Aby sa zabranilo ďalšej kontaminácii prostredia, špeciálne sily museli likvidovať každé zviera v černobylskej zóne. Dňa 5. mája bola ukončená evakuácia ľudí žijúcich v uzavretej zóne. Dnes je zakázané vstupovať do zóny s výnimkou bývalých obyvateľov, ktorí navštevujú cintoríny alebo osoby s povolením. Približne 150 osôb, väčšinou dôchodcov, stále žije v tejto uzavretej zóne a všetci tu žijú na vlastné riziko. Môžete ich navštíviť počas svojho dvojdňového zájazdu v Černobyle a zistiť, ako žijú. Okrem týchto obyvateľov tu pracuje okolo 3000 pracovníkov, ktorí sú v špeciálnom režime a starajú sa o samotnú černobylskú zónu. V elektrárni v Černobyle stále pracuje približne 2500 pracovníkov. Okrem likvidácie jadrového paliva zabezpečujú pracovníci aj radiačnú bezpečnosť a tok elektrickej energie z Bieloruska na Ukrajinu a naopak. Niekoľko tisíc pracovníkov pokračovalo aj vo výstavbe nového sarkofágu, ktorý bol dokončený v roku 2018. Pripjať je dnes mesto duchov a aj napriek tomu, že tam nikto nežije, má špecifický pôvab a atmosféru. Pripjať neskončil ako niektoré blízke dediny, ktoré boli zničené buldozérmi. Iba dosky na ceste s ich menami a mapa pripomínajú opustené dediny. Polícia a armáda strážia Pripjať rovnako ako celú 30-kilometrovú uzavretú zónu. Napriek neprestajnej službe nezabranili rabovaniu a pustošeniu, ktoré nastalo v roku 1991 po rozpade Sovietskeho zväzu, keď bola černobylská zóna menej strážená. Celé mesto Pripjať bolo vyrabované a nie je tam jediný byt, ktorý by nebol navštívený zlodejmi, berú všetky drahocenné predmety. Aká je teda budúcnosť? Uzavretá zóna v Černobyle je synonymum pre tragédiu s najväčšou nehodou v oblasti jadrovej energie na celom svete. Po viac ako 30 rokoch sa stáva miestom nádeje. Je to jediné miesto na svete, kde je možné vidieť, ako matka príroda zachráni človeka. To je jediný z dôvodov, prečo sa oblasť 30 km v roku 2016 stala prírodnou rezerváciou. Nájdete tu veľa voľne žijúcich živočíchov, ktoré nie sú bežne vidieť inde v Európe a žijú spoločne. Vlci, jelene, diviaky, korytnačky, bobry a dokonca aj divoké kone. V týchto zvieratách neboli nájdené žiadne mutácie, naopak majú veľmi dobrú pôrodnosť. Vy turisti prebudzate zónu hlavne Pripjať k životu. Ako najväčšia turistická atrakcia na Ukrajine je uzavretá zóna v Černobyle najnavštevovanejšou destináciou na planéte s každoročnou návštevnosťou viac ako 50 000 ľudí. Cestovný ruch v Černobyle má významný vplyv na miestne hospodárstvo. Nečakajte fantastický hotel a obchody so suvenírmi. Černobyl je vojenskou stráženou oblasťou s vlastnými pravidlami a podmienkami. Okrem turistiky zohráva významnú úlohu aj energia. Elektráreň v Černobyle je dnes distribučným centrom elektrickej energie medzi Ukrajinou a Bieloruskom. Navyše čínski investori plánujú postaviť jednu z najväčších solárnych elektrární na území černobylskej zóny kvôli infraštruktúre elektrickej energie. Takisto existuje projekt, v ktorom sa v černobylskej zóne vybuduje zásobáreň jadrového paliva pre Európu. Nový bezpečnostný kryt, teda nový sarkofág, nám poskytne ďalších 100 rokov bezpečnosti pre Ukrajinu spolu s Európskou úniou. Čas na nájdenie spôsobu, ako demontovať a vyčistiť nielen starý sarkofág, ale aj všetko, čo zostalo z reaktoru číslo 4. Ukrajina chce zachovať dedičstvo Černobylu ako turistické miesta pre celý svet. Černobylská zóna a Pripjať sa menia na prírodné múzeum obdobia studenej vojny. Tak, to by už bolo asi na dnes aj všetko. Ak sa ti video páčilo, tak rozhodne mi daj odber alebo like. Určite ma to podporí v ďalšej tvorbe.